U mňa v ponuke tento rodinný dom v radovej zástavbe. Počkaj, tak to nie je tak úplne radová zástavba. Je to taká 50% radová zástavba, lebo sa dá pekne obísť dom, záhradka, bazén. Podľa mňa veľká výhoda. Výhoda číslo 1. Chcete ísť do mesta? Nech sa páči 10 minút. Výhoda číslo 2. Toto je dom pre veľké rodiny, pretože hore sú plnohodnotné 4 spálne a dole kuchyňa, obývačka a krásny otvorený priestor. Výhoda číslo 3. Množstvo voľného priestoru a navyše garáž, ktorej suchou nohou vôjdete rovno do domu. A výhoda číslo 4, a to je naozaj perfektná, vlastný bazén. Ak by vám toto bolo málo, tak 10 minút je Bukovec. We rise up, never stay down. They know it's on when we